Ahojte, som tu opäť so sľubovaným videom s PR boxikom z e-shopu Stylevana. Takže sa poďme pozrieť, čo sa nachádza vo vnútri. Dva dni dozadu mi došiel tento PR boxik z e-shopu Stylevana a vo vnútri sa ukrýva značka Dewy Tree. S touto značkou mám takú menšiu skúsenosť, mala som od nich platené masky v takom veľkom 30 kusovom balení. Veľmi dobré masky, bola som si spokojná. A tohto roku už s takýmto pekným PR boxikom v takejto krabičke. A vo vnútri tejto krabičky sa nachádza takéto farebné čudo. Je to také leporelo, keď to môžeme takto nazvať, ktoré sa takto rozbaľuje. A vo vnútri sa nachádza 6 produktov a je to 6 SPF-iek značky Dewy Tree. Ide leto, takže je to super aktuálna téma, takže sa poviem poznať všetky tieto SPF-ka a garantujem vám, že pokiaľ vám nejaké chýba, tak z týchto 6 si určite vyberiete to práve pre vás. Tento boxik ako je, samozrejme sa nedá kúpiť v takejto podobe, viete si kúpiť jedne tie produkty osobitne a teraz sa dozviete, aké tam sú a ktoré je najvhodnejšie pre vás. Začnem asi tak, ako sa rozbaľuje toto leporelo. Ja som si ich už povyberala. A prvé SPF-ko je Tone Up Fit. A je to konkrétne Dewy Tree Urban Shade Peach Like Tone Up Sunstick. Čo sa týka UV ochrany, tak má SPF 50+, a PA 4+. Takže jedná sa v podstate o tyčinkové SPF-ko, ktoré je tak krémovejšie a má rúžovú farbu, rúžový taký potón, čiže bude skôr vhodnejší pre baby, ktorým sedí ten rúžový potón. Ono nie je úplne, že krycí, ale jemne ako zjednotí ten tón pleti a dodá mu taký pekný nádych. Dobre sa nanáša, je takéto celkom mäkké a teplom sa to aj rozpúšťa. A na druhej strane je kefka, ktorou si viete ten produkt potom pekne zapracovať, rozpracovať a ja to mám nanesené na ruke a vôbec to nie je nejak masné, takéto zamatovo hebučké, že naozaj, že príjemné. Ja by som to nenazval takým make-upom, skôr je to nejaké také ako bibičko, ktoré jemne kryje, ale zároveň je to SPF-ko, ktoré vás chráni. Takže ako super, super, pokiaľ hľadáte niečo takéto, že nechcete si dávať make-up, ale zároveň máte napríklad nejaké nedokonalosti alebo máte nejaké nezrovnalosti na pleti, ktoré chcete iba zjednotiť. A chcete vyzerať tak, že nemáte make-up, ale takú krajšiu pleť, ale zároveň, aby vaša pleť bola chránená v lete pred slnkom, tak toto je produkt, ktorý sa možno bude páčiť. Okrem toho, že je to SPF, ktoré zjednotí tón pleti, je to samozrejme aj stále skincare, obsahuje tu množstvo prírodných extraktov a jeden z týchto extraktov je aj marhuľový extrakt. Druhé SPF z tohto boxíku je Dewy Tree Urban Shade Cooling Calming Sun Stick. Taktiež obsahuje 50 SPF 50+, PA 4+, a je to Light Finish Cooling Sun Stick. Takže je to veľmi ľahulinké. Skvelé to bude pre ľudí, ktorí majú masnejšiu pleť, nemajú radi nič ťažké. Vonia to úžasne mentolovo. Naozaj nie je to, ako ste si mohli všimnúť, nejak lepkavé, nejak sa mi neleskne tá ruka, ale zase nie je to ani matné, nezmatňuje to, ale dáva taký akoby pekný prirodzený finish po nanesení. Nie je to nejak masné. Samozrejme tým, že je to taktiež tá tyčinková forma, tak ono na tej pleti ostane taká vrstvička. To je pre všetkých týchto tyčinkových veciach, ale je to naozaj že veľmi príjemné, coolingové. A okrem toho, že je to samozrejme SPF, obsahuje to aj skincare a obsahuje napríklad niacinamid, extrakt z listov aloe vera, pantenol a extrakt z indického medu. Tretie SPF-ko v poradí taktiež nie je iba čisto SPF-ko, ale je aj jemne krycie a podľa toho je aj jeho názov Dewy Tree Urban Shade Cover and Fit Sun. Obsahuje SPF 50+, PA 4+, a je to Tone Cover Perfect Skin Fit. Nie je to make-up, oni vyslovene na stránke výrobcu aj píšu, že je to foundation free, ale obsahuje pigmenty. Je to niečo také ako také lepšie bíbičko, ktoré naozaj má vysokú UV ochranu a veľmi dobré krytie, ako uvidíte vo svoči, že je to také
Možno som to prirovnala k takémuto úplne že ľahšiemu make-upu, čo sa týka krytím. Čiže pokiaľ potrebujete zjednotiť tón pleť, nepotrebujete, že úplne super krytý make-up, ale iba toto jemne zjednotiť, trošku zakryť nejaké, tu sem nejakú bodku na tvári, ale zároveň ide vám primárne o tú UV ochranu a chcete mať všetko v jednom a nedávať si na pleť ešte SPF-ko, ešte nejaké iné bibičko alebo niečo iné, alebo nejaký iný make-up. Tu máte všetko v jednom. A zároveň, okrem toho, že je to cover, že je to SPF ochrana, je to taký aj skincare. Obsahuje množstvo extraktov, ako napríklad extrakt z olív, z brusníc a množstvo ďalších iných. A toto má už aj oveľa lepšiu farbu. To prvé tyčinkové bolo také viac píči, čiže pokiaľ naozaj máte taký rúžový podtón, tak skôr vám bude sedieť to píči. Toto je takéto neutrálne, naozaj. Toto je neutrálny potón, ktorý bude sedieť, myslím si, že úplne každému. Ďalšie SPF-ko je taktiež cover, ale to už je konkrétne A Dewy Tree Urban Shade Cover and Fit Sun Cushion a toto sa mi zdá, že už je make-up. OK, pozriem na stránke výrobcu, že ani toto nie je make-up, píše tam, že foundation free, takže je to v podstate taktiež akoby nejaké bibičko. Myslela som si, že je to make-up, pretože má to naozaj, že veľmi super krytie, uvidíte to, ako si to aplikujem. Veľmi super krytie, veľmi aj dobrú takú neutrálnu farbu, opäť to nie je ani veľmi teplé, ani studené, také neutrálne. A naozaj, že na to, že je to takéto cushion, veľmi dobré krytie, už som to povedala 3-krát. Taktiež aj toto cushion obsahuje aj určitú dávku skincare, obsahuje množstvo extraktov, napríklad z kokosu, z brezy, z čajovníka a taktiež obsahuje aj pantenol, teda vitamín B5. A na stránke výrobcu píšu, že je to transfer free, neviem, nezdá sa mi veľmi, možno treba nechať dlhšie trošku postať, pretože keď takto to otlačím, tak sa mi to otlačí aj tu. Takže toto by som brala tak trošku s rezervou, ale je to veľmi slušné krytie, takže klobúk dole. To je, myslím, že už tretie také akoby krycie SPF-ko, čo nie je tak úplný štandard, ale zároveň to máte dva v jednom, keď ste leniví, nemáte čas ráno, tak dajte si iba toto a máte SPF-ko a jemne zakrytú tvár. OK, ale ostanávajú nám ešte ďalšie. Predposledné SPF-ko z tohto boxíku je Dewy Tree Urban Shade Anti-Pollution Sun SPF 50+, PA4+, a dole sa tu píše Pink Calming Tone Up Mineral UV Filter. Čiže tu už máme minerálne SPF-ko. Čiže pokiaľ nemáte radi chemické SPF-ka a uprednostňujete minerálne, tak toto Anti-Pollution je minerálne SPF-ko. Obsahuje také akoby jemné rúžové pigmenty. Ono je to jemne narúžovelé, ale nie je to krycie, ako bolo to prvé. Ako si môžete všimnúť, mám to napríklad na tejto ruke a vôbec nemám pocit, že by to nejak krylo, ale ono akoby tie rúžové pigmenty, čo sú tam, alebo neviem, čo tam je presne, majú tak akoby rozžiariť tú pokožku. Je taká krajšia, taká živšia, čiže keď máte takú mdlú pleť, unavenú, smutnú po zime, tak toto je takéto, akoby urobí to tú pokožku takú krajšiu. Keď som si to aplikovala, dala som sa toho strašne veľa, ako ste mohli vidieť. A čo sa týka tej konzistencie, taká klasická krémová, dobre sa rozotiera, rýchlo sa to vstrebáva, nezanecháva žiaden biely film a pokožka nie ani masná, ani nejak lepkavá, taká zamatová hebučka. A ideme sa pozrieť na stránku výrobcu, pretože samozrejme, že obsahuje aj kadejaké iné veci a má tu veľa extraktov, kadejakých rastlín, spomenie napríklad extrakt z rozmarínu. Tak a posledné SPF-ko je Dewy Tree Urban Shade Derma Pantenol 5 Moisture Barrier Sun SPF 50+, PA4+, a je to Zinc Mineral Sun Calm and Repair, čiže aj toto je minerálne SPF-ko. A toto SPF-ko je, ako si všimnete pri aplikácii, úplne klasické, krémové SPF-ko, klasickej bielej farby, nemá v sebe žiadne nejaké pigmenty, nič extra, čiže klasika, dobré hydratačné SPF-ko. A veľmi dobre sa nanáša, dobre sa rozotiera a tá pokožka potom nie je nejak lepkavá, nejak masná, nič, úplne super pocit. A čo na ňom výnimočné je to, že je určené pre suchú pleť
a je to hydratačné SPF-ko, ktoré obsahuje až 5% pantenol, ktorý vlastne ochraňuje kožnú bariéru až na 24 hodín. Takže toto SPF-ko bude skvelé, pokiaľ máte suchšiu pleť alebo potrebujete, alebo máte poškodenú kožnú bariéru, potrebujete to nejak zregenerovať, tak tu máte zároveň aj toto v rámci skincare a zároveň tu máte skvelé SPF-ko, minerálne SPF-ko. Takže za mňa taktiež super. Tieto dvoje budú asi moje favority. Ja mám ako najradšej takéto klasické vytláčacie a potom ešte toto určite, keď bude veľmi, veľmi teplo, pretože toto je takéto chladivé, vonia to mentolovo, čiže počas naozaj, že mega horúcich dní toto bude super. A toto sú vlastne takéto tri, čo sú klasické SPF-ka. Tieto dvoje sú minerálne, toto je chemické a toto je vo forme tyčinky a tieto sú klasické krémové, ktoré myslím si, že asi obľúbujú ľudia najviac. A pokiaľ potrebujete nielen SPF-ko, ale aj nejaké jemné krytie a nepotrebujete mať vyslovene, že make-up, tak potom si môžete zvoliť jeden z týchto troch. Čiže máme tu na takéto tyčinkové SPF-ko, ktoré má ale rúžový potón, ale obsahuje vlastne super kefku, ktorú sa tu veľmi dobre zapracuje. Nača kefka je taká jemnulinka. Niektoré moje štiepce, ktoré mám, nie sú tak jemné a príjemné ako toto. Normálne sa čudujem, že je to v rámci tohto a je to tak fajnučké. Takže toto je takéto peach. Potom, pokiaľ máte radi cushion, Korejci tieto cushion zbožňujú. Ja im až tak veľmi na chuť neviem prísť, ale fajn, skúšam ich, testujem. Ale máte tu aj cushion verziu, alebo potom máte klasickú vytlačaciu verziu, čiže už naozaj záleží iba na vás, akú verziu máte radšej. A všetky tieto produkty viete kúpiť na stylovanie, samozrejme viete ich kúpiť osobitne, takýto boxík nie je na predaj, viete ich kúpiť osobitne, ale samozrejme ich budete mať v klasických originálnych krabičkách. A samozrejme linky máte samozrejme dole v infoboxe a aj na tieto produkty stále platí môj zľavový kód. Takže môžete ušetriť. Niektoré tam ešte nemusia byť. Písali mi, že niektoré sú úplne novinky, ktoré ešte nenaskladnili. Takže dávam tam aspoň názvy a keď mi pošlú linky, alebo keď ich naskladne na stylovanú, tak vám potom doplním dole aj linky. Takže môže byť, že niektoré z týchto niektoré z týchto SPF-iek tam nebude. Alebo sa momentálne vypredala, takže treba mať iba trošku trpezlivosť, pretože teraz pred letom sa tieto SPF-ka aj dosť rýchlo vypredávajú a tieto sú vraj aj dosť veľmi obľúbené. Takže toľko k dnešnému videu. Dúfam, že používate SPF-ka v lete. A keď nie, tak mi napíšte prečo pre Boha. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!